deň, dámy a páni. Máme takú výnimočnú príležitosť otvoriť 10. ročník tejto výstavy Svadobné dni a Beauty. No a teším sa, že už 10 rokov môžem byť s vami a podieľať sa s vami o tieto krásne zážitky. No ale kto je tu dnes nový na našej svadobnej výstave? To je nový pán riaditeľ, pán inžinier Branislav Borsuk, ktorý je riaditeľom Agrokomplex Národné výstavisko. A ja týmto vítam na pódiu, poprosím vás, privítajte ho potleskom, aby nám toto celé otvoril. Dobrý deň, pán riaditeľ. Vážení vystavovatelia, ctení návštevníci, dámy a páni, vítam vás na otvorení jubilejného 10. ročníka výstavy Svadobné dni a Beauty 2019. Je našim potešením, že organizujeme najväčšiu výstavu tohto druhu na Slovensku. Výstava prebieha v dvoch pavilónoch na ploche vyše 5000 metrov štvorcových počas dvoch dní. Z pestrého sprievodného programu a plného módnych prehliadok a prezentácií by som rád vyzdvihol novinku, ktorá sa venuje najmä nám chlapom. To je vedľa už tradičnej súťaže najnevesta, bude prebiehať aj súťaž najžení. A bude to všetko na tému street fashion. Prezentácia návrhárov, cukrárov, vizážistov, kaderníkov pribudli aj barbieri. Táto naša výstava ponúka všetko potrebné, nielen pre nevesty, ale aj pre ženíkov. Ja by som sa chcel tiež veľmi pekne poďakovať aj spoluorganizátorom tejto peknej výstavy. Je to firma Le Ren a je to firma Monikine Torty. Veľmi pekne im týmto ďakujem za spoluprácu a spoluorganizáciu. Potlesky zaslúžia, áno. Chcel by som ešte upozorniť, že vstupenky na túto výstavu sú zlosovateľné a môžete získať skvelé hodnotné ceny. Návštevníkom prajem príjemné zážitky, aby načerpali veľa inšpirácií. Dúfam, že sa vám naša výstava bude páčiť a nájdete tu všetko potrebné, čo hľadáte. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Dámy a páni, toto bol pán inžinier Branislav Borsuk, ktorý je riaditeľom Agrokomplexu Štátny podnik. No a pán riaditeľ v rámci svojho príhovoru spomenul aj dve spoločnosti, dve firmy, ktoré nám pomáhali zorganizovať toto podujatie Svadobné dni a Beauty už 10. ročník. No a preto mi dovolte, aby som pozval k sebe aj moju dobrú blízku priateľku Renátu Lemčešovú, ktorá zastupuje agentúru Le Ren a každoročne na túto svadobnú výstavu sprostredkuje. Reni, ahoj, príjemný, dobrý deň. Takže ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli a že sa to už tak pomaly zbiera. Asi neviem, či ste už boli vedľa v pavilóne, tak tam už sa pracuje tvrdo. Máme tam hádam 70 neviest z celého Slovenska. Prišli ich robiť kaderníci a vizážisti. Tak verím, že ich oceníte potom aj potleskom. A je to 10. ročník, jubilejný. Tak od 12. hodine sa bude tu na promenáda v svadobných šatách a obytvoroch tých zúčastnených. Takže tešíme sa na vás. Ďakujeme pekne, toto bola Renáta Lemčešová za agentúru Le Ren. No a my do tretice pozývame aj jednu milú mladú dámu Moniku Siskovú za Monikine Torty, ďalšieho spoluorganizátora tejto výstavy. Monika, ahoj, príjemný, dobrý deň. Dobrý deň vám, pravde. Ja by som sa veľmi pekne chcela poďakovať Agrokomplexu za to, že sme mali zase možnosť vám vlastne aspoň takýmto malým kúskom ukázať, aké krásne remeslo my robíme. Takže je to cukrárske remeslo. Takže ďakujem pekne. A my ďakujeme tebe, Monika. Takže dámy a páni, dovolte mi, aby sme oficiálne teda otvorili 10. jubilejný ročník Svadobné dni a Beauty. We'll be right back.
ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato e ho trovato l'invasore. Ciao, bella, ciao, bella, oh, bella, ciao, bella, ciao, bella.